Dobré ráno, dámy a páni. Priznám sa, že... Prosím, netvárme sa zase, že tu není problém s kokainom. Netvárme sa. Plačková s manželom majú informácie, komu dodávali na Slovensku drogy. Kto chce húliť, húliť. Tak teraz riešime nejaké trestné právo. Tak aj tak všetci húlia. Tak čo teraz riešime? Kto chce húliť, húliť. Tak čo teraz riešime nejaké trestné právo. Treba riešiť vážne veci a nie řeči. Si niekto dať jointa, alebo jointa nedá. Tu končí, dámy a páni, akákoľvek zábava. Akákoľvek zábava. A čo keď naozaj Plačková dodávala kokain niektorým z týchto ľudí? Dobre viete, že do parlamentu chodia niektorí ľudia z vlády bez zreničiek. Dobre to viete. Bez zreničiek. Dobre viete o sneových večierkoch. Čo keď je to celé o drogách? Kto chce húliť, húliť. Tak čo teraz riešime nejaké trestné právo? Tak aj tak všetci húlia. Tak čo teraz riešime? Pani Plačková bude rozprávať o tom, komu všetkému dodávala kokain. Mekučky, ako často pečený chlebík. Nebudeme teraz hrať, že niekto dokáže zarobiť na také auta a taký štýl života tým, že robí nejaké opičky na sociálnych sieťach. Lepšie bude mafián ako plagiátor. Kto chce húliť, húliť. Tak čo teraz riešime nejaké trestné právo? Tak aj tak všetci húlia. Tak čo teraz riešime? Kto chce húliť, húliť. Tak čo teraz riešime, aké trestné právo? Treba riešiť vážne veci a nie řeči. Si niekto dať jointa, alebo jointa nedá. Ja nechcem sa nikoho dotýkať, ja vidím nejakú hudobnú skupinu, ktorú som v živote nepočul. A tí chlapci sedia v červených, najluxusnejších autách, tak im nikto nepovie, že si to vymrkal na gitare tu na niekde pred Priorom v Bratislave. Jak človek schudne z hlavy? Kto chce húliť, húliť. Tak čo teraz riešime, aké trestné právo? Tak aj tak všetci húlia. Tak čo teraz riešime? Kto chce húliť, húliť. Tak čo teraz riešime, aké trestné právo? Treba riešiť vážne veci a nie řeči. Si niekto dať jointa, alebo jointa nedá.